Vážení priatelia, všetkých vás veľmi pekne pozdravujem a chcem vám poďakovať za pozvanie na váš zjazd. A rovnako prinášam pozdravy zo Slovenska od mojich kolegov v strane Smer sociálna demokracia, ale určite aj členov vlády Slovenskej republiky a ďalších predstaviteľov ústredných orgánov štátnej správy. Takže želám úspešné rokovanie. Viem, že vás dnes čakajú rôzne, možno aj náročné rozhodnutia, ale chcel by som veľmi jasne povedať, že sa teším osobne z vynikajúcej spolupráce s vašim pánom predsedom. Slávku, chcem naozaj oceniť nielen konštruktívny a pracovný dialog, ktorý vedieme, ale predovšetkým povýšenie tohto dialogu do osobného priateľstva, na ktoré sa môžem vždy spoľahnúť a ktoré dáva týmto dvom stranám na Slovensku a v Českej republike obrovskú perspektívu spolupráce. Ak to teda nezoberieš zlé, Slávku, tak som doniesol dobrú fľašu slovenskej slivovice a chcem ťa poprosiť, keby si ju spolu s novým vedením Českej sociálnej demokracie dnes večer vypil aj na zdravie Slovákov, lebo vám naozaj držíme palce. Takže ešte raz ďakujem. Vážení priatelia, obrovskou devízou vzťahov medzi slovenskou sociálnou demokraciou a českou sociálnou demokraciou je zbližovanie hodnotových postojov a názorov v zásadných otázkach. Je úžasné, ako sme schopní napríklad v rámci európskej agendy komunikovať a pripravovať spoločné postoje. Nebolo to ľahké, ale chcem poďakovať pánovi predsedovi, pánovi premiérovi za statočný postoj, ja som ho tiež mal statočný, pokiaľ išlo o sankcie voči Ruskej federácii. Tento postoj bol principiálny, povedali sme, áno, bolo porušené medzinárodné právo, poďme niečo robiť, ale na druhej strane musíme obhajovať vlastné národné záujmy, či už Českej republiky alebo Slovenskej republiky, a to sa nám podarilo. Máme rovnaké názory na čerpanie európskych fondov, aj preto veľmi vítam dnešný deň, pretože môžem hovoriť s pánom predsedom na tému tzv. Junckerovho balíka, o ktorom budeme o chvíľku diskutovať viac a viac na úrovni Európskej únie. A ja dnes mám ešte stretnutie aj s našim rumunským kolegom Viktorom Pontom, kde chcem prejsť nejaké prvé východiska, čo môžeme ponúknuť Európskej komisii. Ako môžeme pomôcť, aby krajiny ako Slovensko a Česká republika mohli byť rovnako úspešné pri čerpaní fondov Junckerovho balíka, ako to budú určite aj iné krajiny. Vážení priatelia, prichádzam zo Slovenska a s veľkým potešením môžem konštatovať, že prichádzam z krajiny, ktorá je ekonomicky, finančne a sociálne stabilná. Sme krajina, ktorá sa veľa učí, ale sme aj politická strana, ktorá sa veľa učí. A tu chcem poďakovať vám, nazvem to možno staršej sestre, staršiemu bratovi, to je teraz jedno, či použijeme mužský alebo ženský rod, pretože sa veľa okolo seba obzeráme. Učíme sa, nikto nespadol z neba múdry. A preto aj vás sledujeme, veľmi pozorne študujeme vaše zjazdové dokumenty, s čím prichádzate, pretože je veľmi veľa podobností medzi Slovenskou republikou a Českou republikou a bola by chyba, keby sme naše spoločné postupy, tzv. Best practices, najlepšie praxe, nedokázali aj spoločne využívať. My sme sa, vážení priatelia, rozhodli pred 2 rokmi na Slovensku, po tom, čo sme v roku 2012 vyhrali parlamentné voľby, že nedovolíme nástup bláznov a polobláznov do politiky. To je naša oficiálna stratégia. Hovorím to veľmi zrozumiteľne a jednoducho. Čo mám na mysli? Ak by sme totiž, priatelia, podľahli tlaku, že treba len šetriť, škrtať, obmedzovať, tak vytvárame priestor pre bláznov a polobláznov v politike, ktorí nás veľmi rýchlo vystriedajú a budeme prekvapení, čo s našimi krajinami urobia. Preto sme povedali, že musíme mať odvahu ísť do rozhodnutí, na možno ktoré nemali iné vlády odvahu. A začali sme kombinovať zodpovednú fiškálnu politiku. Dnes máme deficit pod 3%. Klesá nám verejný dlh.
Chvála Pánu Bohu, začala klesať nezamestnanosť. Viem, že na infláciu alebo defláciu môžeme mať rozdielny pohľad, pretože nám deflácia stráca na štátnom rozpočte 200 miliónov eur ročne. Ale je tu cenová stabilita. Čiže pri dodržiavaní prísnej finančnej konsolidácie sme povedali, musíme nájsť peniaze aj pre ľudí. Nemôže to byť stále iba o škrtaní a obmedzovaní výdavkov. Tak sme sa pustili. A myslím si, že tu máme veľmi veľkú spoločnú prioritu do lepšieho výberu daní. Založili sme daňovú kobru. Urobili sme rôzne lotérie, ktoré sa jednoducho rozbehli a prejavili záujem mnohí ľudia na Slovensku o výber daní. A dnes môžem konštatovať, že vďaka mimoriadne intenzívnemu boju proti daňovým únikom, vďaka tomu, že sme našli nové mechanizmy, ako lepšie vyberať dane na Slovensku, sme si mohli dovoliť v roku 2014 pripraviť balík v objeme 7,5 až 8 miliárd korún, dám to naspäť na eurá asi 250 až 260 miliónov, a ponúkli sme slovenskej verejnosti tzv. Prvý pozitívny sociálny balíček, lebo keď sa hovorí o balíčkoch, sú zväčša negatívne. My sme povedali, že to je prvý pozitívny sociálny balíček. Veľmi som rád, že sa nám podarilo znížiť zdravotné odvody bez ohľadu na cenu práce. Dnes zamestnávateľia nemôžu nič povedať, lebo všetko to zaplatil štát. Priatelia, v praxi to má za následok, že ľudia, ktorí zarábajú na úrovni 400 až 500 eur mesačne, dostanú prakticky 13. plat tým, že sa im zvýši čistý príjem, bez toho, aby zamestnávateľom stúpali náklady na pracovnú silu. Pristúpili sme k historicky najdynamickejšiemu zvyšovaniu minimálnej mzdy. Už je dnes 380 eur, chceme tento rok pristúpiť na zvýšenie minimálnej mzdy vo výške 400 eur. Zavedli sme súbeh dávky hmotnej núdzi s nízkou mzdou, teda ten, kto pracuje alebo nájde si prácu, tak ho ešte nechávame ďalej, aby poberal dávku hmotnej núdzi, aby ten jeho príjem bol pokiaľ možno čo najvyšší. Samozrejme, že urobili sme aj rozhodnutia, ktorým sa mnohé nepáči, ale my si za nimi stojíme. Dali sme študentom a dali sme dôchodcom zadarmo cestovanie vlakom a dnes sa prihlásilo už takmer 600 000 ľudí na Slovensku, ktorí chcú jazdiť vlakmi zadarmo, či už ide o študentov, alebo ide o dôchodcov. Naviac sme prišli aj s celoplošným zvýšením zliav pre pracujúcich, ktorí používajú vlaky na cestovanie za zamestnaním. Máme pred sebou ešte veľké rozhodnutia, ktoré sa týkajú duálneho vzdelávania, startupov, rozširujeme kapacity škôlok, predškolských zariadení, vraciame sa k myšlienke tzv. Závodných jaslí a škôlok. Určite si to pamätáte z minulosti, aby jednoducho ženy mohli nastúpiť do práce, aby sa profesionálny tím vedel o deti postarať. Čiže ideme ďalej, nehľadíme vôbec na to, čo kričia naši oponenti a naši neprajníci. My si naozaj myslíme, že ľudia si zaslúžia nielen istoty, čo bolo naše heslo v roku 2012, ale zaslúžia si po hrubej a veľmi ťažkej konsolidácii verejných financií aj väčšiu mieru starostlivosti. A toto je úloha sociálnej demokracie. A v tomto duchu chcem potvrdiť, že pripravujeme druhý pozitívny sociálny balík, ktorý bude predstavený v máji tohto roku a ktorý bude aj určitým východiskom pre náš súboj v parlamentných voľbách v roku 2016. V roku 2016 v marci ideme do ďalších parlamentných volieb. Som v Českej republike, môžem to preto povedať vo vašom jazyku, aj na Slovensku čas letí ako jelen do prdele střelen, bohužiaľ. A jednoducho dnes sme tak ďaleko, že prakticky o 11 mesiacov je pred nami ďalšia volebná kampaň. Máme jasnú ambíciu a staviame si najvyššie ciele. Slovenská sociálna demokracia chce štvrtýkrát za sebou výrazným spôsobom vyhrať parlamentné voľby. Na nič iné sa nesústreďujeme, my nezastavujeme pred voľbami žiadne koalície, sústreďujeme sa sami na seba a robíme veľmi, veľmi tvrdo. Kto nás vníma, tak pochopiteľne vidí, čo sa na Slovensku deje. Áno, robíme aj chyby. Ale kto je aktívny, robí aj chyby. Ten, kto nič nerobí, ten nemá čo pokaziť. Preto často musíme prijímať aj veľmi ťažké rozhodnutia personálneho charakteru dovnútra strany, ale to len ukazuje, že sebareflexia v slovenskej sociálnej demokracii existuje. Priatelia, želám vám všetkým mimoriadne úspešné rokovanie. Verte mi, že naozaj na vás pozeráme a učíme sa od vás, lebo máte za sebou podstatne viac politických skúseností, ako máme my na Slovensku.
Veľmi pozorne si prejdeme všetky vaše priority a závery a nevylučujem, že sa niekde opäť stretneme a budeme si môcť vymeniť naše spoločné skúsenosti. Teším sa, že fungujeme na princípe vlád, čaká nás spoločné rokovanie vlády onedlho. Verím, že v krátkom čase zvládneme aj spoločné rokovanie tripartity, čo by bol unikum, takéto niečo tu ešte nebolo, aby sa stretli sociálni partneri aj zo slovenskej strany, aj z českej strany. Veľmi radi budeme v takomto prípade hostiteľmi. Myslím si, že sociálne demokracie a ich sociálni partneri si majú čo povedať. Rovnako verím, že budeme mať naďalej rovnaké postoje v zahranično-politickej oblasti. My sme ponúkli pred pár dňami Košice ako mesto, kde prebieha veľmi významná mierová konferencia o situácii na Ukrajine. My chceme hovoriť o miery, my nechceme hovoriť o vojne. Všetci hovoria o zbraniach, o vojne, my si myslíme, že tu treba použiť medzinárodné právo, dialóg, rozprávať s tými ľuďmi, vytvárať im priestor na komunikáciu. Toto je cesta k vyriešeniu problému na Ukrajine a nie nejaké rinčanie so zbraniami. Želám vám, vážení priatelia, aby ste boli dominantnou, štandardnou politickou stranou v Českej republike, lebo to musia byť štandardné politické strany, ktoré sú hodnotovo vybavené. Nie, že sa objaví nejaký novotvar, a to je teraz jedno kde, ja nikoho nekritizujem, za 3 mesiace cez médiá sa dostane do popredia a potom zrazu ten novotvar nevie, čo má robiť. Štandardné, hodnotovo vybavené politické strany musia mať budúcnosť. Samozrejme, musíme byť moderní. Ak nebudeme moderní, a budeme si myslieť, že len to, že sme štandardní, postačuje, tak je na veľkom omyl. Aj preto sme na Slovensku dali vlaky zadarmo. Možno aj v tom sa prejavuje tá modernosť, o ktorej veľakrát hovorím na Slovensku. Všetko dobré. Veľa zdravia a šťastia vám želám. Ešte raz odovzdávam pozdraví od mojich spolupracovníkov na Slovensku a verte mi, že s vami si ten pohár vína vždy radi dáme. Ďakujem pekne.